Zdravím u ďalšieho dielu zo série Sword of Sandals, to je to 7. diel a to ja... neuveriteľné. Proste skúšal som na tohto bossa 10 krát, ja som mu neubral ani cez štvrtinu. Som mu neubral a to som bol veľmi nahnevaný, lebo sa mi nedalo ani expiť a už nič lepšie si na seba nedá kúpiť. A zrazu iba raz som ho hitol a mi napísalo, že Battle Switch. A ubralo mu to 300 HP, ja som neuveriteľne bol prekvapený. Som tu vrieskal jak nejaká opica. Tak som strašne šťastný a to sa nedá ani opísať, aký som šťastný. Fú, proste mega. OK, teraz si zvyšňuje toto. Paráda. Fú, ja som neuveriteľne šťastný, čo som porazil. Tu bola sexy zvučka z Gladiátora. Neviem, prečo ma to vyhodilo. What the fuck? A je... Bože, ja som creepel. OK. Aha. Takže oni mi tu chcú povedať, že ak si nekúpim ďalší deň, že už nebudem tu môcť hrávať. Takže ja to vidím na to, že túto sériu nechcel som povedať, že chcel som povedať prozatím, ale to je české a ja som Slovák a ešte k tomu ja už to na dobro ukončujem a s týmto videom rozbieham novú sériu z hry Shiki the Fidget, čo znáte z mojej série informácií o videách. To bolo vážne krátke video, ako som si všimol, ale zabil som aspoň toho bossa, som so sebou spokojný, ale o ďalšie pokračovanie by som musel si kúpiť ďalší deň a ja také peniaze nemám. Sexy zvučka. Takže, ak dáte like a odber je to na vás. Teraz ma prepína na stránku, kde si môžem zakúpiť toto. Či si to pekne všimnúť. Tu máme nejaké pani. Sice vidíte bielú obrazovku, ale ja vidím úplne niečo iné. Takže ďakujem, že ste pozreli z ukončení z takéto peknej bielej obrazovky. Dúfam, že sa video páčilo. Ak like a odoberaj, keď to bolo strašne krátke video. Ahoj!